Więc właśnie podobu mała, keď ho chceš vychutnať do sita. Šimon? Šimon? Kiki, čo tu robíš? Šimon! Čo? Oj, čo robíš? Prepáč. Oh. Ty špina, ty hajzel, prečo si sa mi neozval? Ale ja som sa ti chcel ozvať, ale nedalo sa. Nemal si čas popri toľkých ženských, čo? Nie, ja som sa ti chcel ozvať aj stokrát, ale tvoj fotrik mi to zakázal. Ja som to vedela. No. Ja som vedela, že sa iba bojíš, preto sa mi neozýváš. Kiki. Strašne si mi chýbal, každú noc sa mi o tebe snívalo. To je dobre. Stále na teba myslím, ako nám spolu bolo nádherne. Vieš, teraz mám nového frajera. To je super. Ale hneď sa s nimi rozíde. Nie, to nesmieš to robiť. Hrozne mi to chýba, všetky tie veci, čo sme spolu robili. Dobre. Všetko ti musím vyrozprávať. Vieš, čo sa stalo? Čo? Bola som v novinách. Výborne, prosím ťa, poďme od toho frajera. Dobre, poď.